Flamenko je tanec silných emócií a vedeli sme, že tento pocit a tú energiu chceme priniesť aj sem, do Bratislavy. Takýto podnik tu naozaj chýbal. Sme dve sestry z Rsky, ja som Klaudia. A ja som Izabela. A rozhodli sme sa otvoriť v centre mesta Bratislavy španielsku vináreň. Začalo to všetko našim otcom, ten nás priviedol k gastronómii, brigádovali sme u neho v rôznych podnikoch, ktoré mal. Tatko nás od začiatku vedol práve k tomu, aby sme si všímali detaily, aby sme sa starali o zákazníkov individuálne. To je možno aj dôvod, prečo ľudia k nám sa začali vracať veľmi skoro po otvorení. Ocenili možno, že ten prístup, ktorý sme k ním mali, starostlivosť. My sa naozaj tešíme tomu, že tu budujeme komunitu ľudí, ktorí sa k nám vracajú a sme s nimi ako keby priatelia. Áno, mnohých zákazníkov už poznáme po mene, takže nemusia sa ani objednávať, my hneď prídeme s drinkom alebo s fľašou vína. Ja som v Španielsku študovala 8 mesiacov a bola to pre mňa láska hneď na prvé zažitie. Prvý pohľad. Hneď som zavolala Izabel, že Izabel musí sem dojsť do Španielska. Je tu krásne, je to krajina pre nás. Spolu sme začali cestovať po Španielsku a cestujeme doteraz. Keď sme boli deti, nemali sme vôbec spoločné záľuby, ale jedna druhú sme tak navzájom ťahali. Vo vinárni máme úlohy rozdelené. Ja mám na starosti organizáciu eventov, komunikáciu so zamestnancami. A ja zase sledujem celkový cash flow, čiže skôr prácu s číslami. Hlavným cieľom nášho podniku je, aby ľudia zabudli na chvíľu, že sú na Slovensku. A keď odchádzajú odtiaľto zákazníci s týmito slovami, že wow, máme ten pocit, že sme v Španielsku, tak to je pre nás najviac.